No dobre, tak môžeme pomaličky začať. Dobrý deň, ja sa volám Miroslav Biňaz a tento semester sa spolu budeme stretávať na predmete programovanie. A aby nedochádzalo k nejakým omylom, tak toto nie som ja a ani toto nie som ja. Hej? No, my budeme teda tento semester programovať, čo znamená, že budeme voľne napracovať na predmet, ktorý si mali v zimnom semestri, teda základy algoritmizácie. Ja chcem sa tam naučili programovať. No, že teraz to bude také, že také špecifickejšie programovanie, také parádne, tak sa nebojú použiť slovičko, že bude to masakr. Lebo pozrieme sa do toho C-čka, teda, že nájdeme tie veci, ktoré ste nečakali a v živote nevideli. Takže uvidíte, že čo z toho teda dopadá. Každopádne, ten predmet programovanie, teda to slovičko programovanie uzní tak, že reprezentuje činnosť. Takže nebude to ten predmet to taký, že budeme sa tak rozprávať, ale čo najväčšie miere budete robiť. A budete robiť, dúfam, že veľa. Hej? Takže, po troške, postupne. Prvá vec, to je stránka predmetu, takže všetky potrebné záležitosti nájdete tam. Čiže to, čo bolo veľmi dávna, teda že zapko, tak len zmažete zap, napíšete PVJC a ste tam. Ďalšia vec, na komunikáciu budeme používať mocný maternos, toto je adresa, keď sa tam budete doklikať potom, že z hlavnej stránky. Toto ste už objavili, takže to už niekto CSGO. Tak, hej. Čiže ak náhodou budete mať problém nejak sa opýtať verejne, lebo si budete myslieť, že si potom na vás sadne, no to je, hej, to žiadna sláva, keď si na vás sadne 100 kg živej váhy, hej. Tak môžete napísať otázku tam. Ja priebežne sa na to pozriem, alebo teda potom na konci sa na to pozriem tiež. Každopádne, jednotlivé tie veci, ktoré tam píšete, tak máte možnosť voltovať. Nebudem už čítať to, čo je pod nulou. Mám otázka, či sa vlastne opatí čítať aj nula. Ale tak pod nulou nie. Takže sami si vyfiltrujete. Dobre. A ďalšia vec, ak chcete náhodou do toho kurzu a do svojich vedomostí nejakým spôsobom investovať a hľadať nejakú knižku, tak vám odporúčim túto. Čiže napísal to Pavel Herov, je to už v princípe Evergreen, je tu s nami na trhu už dobrých 30 rokov, že vlastne vtedy Pavel Herov napísal nadčasovú knižku, ktorá ešte aj to teraz akože odporúčaným matrošom pre kadejaké C-čkovej kurzy. Vlastne teda učebnica jazyka C, zase tiež podotýkam, nie je to učebnica programovania v jazyku C. Tá knižka vás nenaučí programovať. Ale pokiaľ vás zaujíma to vlastne také tie, že zákulisné informácie o tom C-čku a že jak vyzerá táto záležitosť v tom C-čku, jak sa to má robiť, je to pecková vec. Aj pozrám, že už niektorí sú pripravení, opakuj sa nebeme. Aha, či aj zime ste mali odporúčanú literatúru. Aha, jasne, koľko to stojí viac na takú? Treba zajčie, keď si stála 220 korun, čo znamená, že ani nie 10. No ale tak, hej. Tak je život, ideme kapitalisti dobre, hej. Dobre, takže učebnica jazyka C. Ďalšia vec. Viem vám odporúčiť ešte aj túto knižku. Je od dvojice autorov Kernighan a Ritchie. Dačo vám hovorí, že kto to sú? Kernighan a Ritchie. Čo? Autori jazyka C. Hej. Čiže to je zase to špeciálna knižka pre fanšmekrov, ktorí si povedia, tak túto hejov, to nie je autor, to sa neobláte nečítať, hej. Takže pre nich je tu knižka táto. Čiže je to priamo teda kniha, ktorá keby si vznikla nečíta ako nejaký manuál, že ku tomu C-čku, ale priamo od tých dvoch autorov. Osobne si myslím, teda, že čítal som to už tak dávnejšie, ešte ako študent, že toto sa mi čítalo ťažšie ako, to, ako ten hejov. Existuje dokonca aj slovenský preklad, len ten má tiež možno zo 20 rokov. Toto tu nám vyšlo nedávno z Computer Presse a čo je taká, že špecialita na tom, dodatok k tomu napísal Miroslav Virius. A Miroslav Virius je taká, že legenda Žilca ohľadom jazykov C a C++ v Československu, ale teda že v Čechách, hej, momentálne. A on tu tomu napísal taký dodatok, hej, na tému, že C99, štandard. Lebo tá knižka sama o sebe je napísaná, myslím, že v ANSI C-čku, takže niektoré veci možno, že vyzerajú ináč, ako používame dneska, respektíve ako s akými parametrami pri preklade vy pracujete. Takže on tam urobil nejaký taký ten dodatok, tam myslím, že ešte aj nejakú knižnicu tam opísal, alebo nie. No, novinky a zmeny dle standardu C99. Čiže ďalšia taká, že fajnúka, ktorú môžete teda použiť. No, tak, ďalšia vec,
Keďže ste už cvíka po väčšine mali, tak ste na prvom cvíku sa hrali s kolou kursov. Je to vec, ktorú vám viem odporúčiť. Nie sa učiť sa programovanie, alebo teda, že nikdy nebolo možno, že ľahšie a krajšie učiť sa programovanie ako dneska. Viac menej kvôli tomu, že tých spôsobov, že, ktoré vás sa snažili motivovať k tomu, aby ste to robili, je dneska obrovské množstvo. Už to nie je len čierna obrazovka, bielé výsledka, ako prípadne nejaká, že pichla, datotu, hej, a že pomocou toho sa naučíš určite programovať. Ale že dneska je to hodne vedené na túto popularizačnú formu. Čiže aj toto túto je server, portál, kde si spravíte účet a môžete denne riešiť nejaké úlohy. Hej, čiže oni sú nejakým spôsobom, majú nejaké úrovne, vy si nejakú úroveň vezmete a môžete si to teda, že využiť. Spôsob je vlastne podobne ako náš Spartan, akurát vám to nebeží časom vyviera. Hej. Takže môžete písať, môžete si púšťať testy na tým a čo je perfektné, že keď to správne vyriešite, tak sa môžete pozrieť na riešenia ostatných. Tak čo znamená, že ak tú úlohu vyriešil 10 000 ľudí pred vami, tak sa môžete pozrieť na 10 000 iných riešení. Aj no, tomu sa to chce pozračať. Takže tí ľudia, čo to pozerajú, tak majú možnosť rankingovať ešte aj tie už urobené riešenia. Čo znamená, že tie za vyšším rankingom budú asi tie najparádnejšie. Takže vy máte možnosť sa vlastne ešte aj z výsledkov tých iných niečo naučiť. Lebo vy ste možno, že nejaký, riešite nejaký, že mocný kód, najmä tomu, že faktory ale rátate, a teraz vy to napíšete na 549 riadkov. Hej, ale to šleť a parada funguje. No, lenže potom tam bol nejaký Jano, a Jano to napísal na 2. Hej, a môžete sa kochať, že jak je možno, že to funguje na 2, a vy ste to dali na 549. Hej, čiže má to aj taký tenomný aspekt, čiže odporúčam vám sa s ním pohrať. Hej, čiže keď prídete domov, tak doma nie je oteckovia, čo to ešte beží? Nie je ručová záhrada, ordinácia, hej, ale ja je dneska, ktoré po té debaty, radšej kúšku. Dobre, no a teraz, jak ten predmet absolvujete? Za ten predmet môžete získať dokopy 100 bodov, čo je rozdiel oproti teda z inému semestru, kde ste za ten predmet mohli získať 100 bodov. No, a teraz, že jak je tých 100 bodov teda podelený v tom letnom semestri? Zimný semester končí skúškou, čo znamená, že mali ste tam nejaký, že nejaké body ste získali za semester samotný, takže zápočet a potom tá skúška. Na podkročku akurát podľa je rozdelenie tých bodov, lebo celý semester ste materiál kredky a dostali ste za to, že 20 bodov. A potom pred skúškou ste si ráno, čo si poistovali, niečo nejaké, že toto bolo minule a dostali ste za to 80 bodov. Rozumiete, hej, čiže to je taký, že hodne nepomer. Čo vlastne znamená, že aj flákač Jano, ktorý to celý čas flákal a oni cvičiaci sa nad ním zrutovať dal mu 11, tak mal rovnakú šancu dostať Ačko, ako vy, čo ste makali prebežný celý semester, hej, a po noci, ak ste možno, že aj to Jana tutorovali, mentorovali. Tak teraz je to klasifikovaný zápočet, čo znamená, že nie je tu žiadna skúška, a čo znamená, že budete ohodnotení práve za to, ako strávite ten semester. Čiže úplne takéto, že fairové. Čiže ako budete počas toho semestra makať, tak taký výsledok budete mať. 100 bodov. No, počet zadaní, snažíme sa každý rok, aby bol trošku vyšší, bude určite vyšší ako 5, ale takže minimálne 5 zadaní budete mať. Snažte sa ku každému pristupovať, ako keby to bolo to posledné zadanie. Ďalšia vec, každé to zadanie bude hodnotené rovnako. To znamená, že 100 bodov za každé jedno. Čiže 5 zadaní, 100 krát 5 rovná sa 100. Hej, ale teda, že to bude aj 6 zadaní krát 100 za každé, tak po výsledku je to 100. Chápem. No, pri tejto príležitosti sa asi oplatí spomenúť toto tu. Budeme čakať, možno nie je čakať, ale verím, že budete pracovať podľa technického kódexu. V princípe ten dokument poznáte zo zimného semestru, obecne platia dve pravidlá. Ty nesmieš za niekomu odpísať a niekto nesmie odpísať od teba. Rozumiem, stačí tieto dve veci dodržiavať a všetko bude v pohode. Zemol som sa rozprával, že aká ste vyparádna, aký ste vyparádny ročník a sme obohatili vlastne ten polkroj či repertoár, takýchže veselých prúpovidov o vaše prípady, hej, vtipné. Aj tak si chcete taký, že jeden najmocnejší stále mi nedá, a to bol, že Jano, čo si robil doma, hej, na nejakom mocnom zadaní, či Jožo to bol? Jožo, hej, tak robil, čo si doma na nejakom mocnom zadaní, a mali do školy na cvíko, tak si to zavesel na bipake, docestoval, tak
v škole si tam akože stiahlo pôdu rávo a pokecali sme o tom a zrazu prišiel ako tu a bola mi Jakova, že 100 PVC. A ja nepoznám, že kto to je, no a tuto nejaký, že ja, hej, aha, a ja ho to ja nepoznám. Tak, ale on si ho našiel, hej, a sa tu rozprávali a vlastne vyšiel z toho, že za ten čas, čo Jožo docestoval z Intraku do školy, ja to vydúbil, som stiahol a to dostal. Rozumiem, akože načasované a vlastne nebol svojom bývajúci, že ho nesledoval, ale aj tak akože veľmi vtipná záležitosť. Takže viete, čo vás čaká, keď vás čaká? 0 bodov. A keď zadaní bude teda 5, a teda, že raz vás čakneme, máte možnosť získať 400. Poradajte si, koľko ešte že testov, že či to funguje, môžete ešte absolvovať. Koľko? No, veľmi podstatná vec. Ten, to
ktorý vám bude preberať to zadanie, má tú box, aj paper, vám nedať zápočet. Čiže ak náhodou príde na to, že vlastne by ste odovzdali megalomanský projekt a vy nejak sa nesprávate vzhľadom na to, čo ste odovzdali, to je taká klasika, že zadanie boli Hviezdne vojny a on doniesie Indiana Jonesa, tak to je vlastne dve úplne rozličné veci, tak má možnosť, že právo neudeliť vám zápočet. A to je jedno. Vy môžete mať v tom momente 80%, čo znamená, že to je 29% na 51% potrebnou pre získanie, on vám dá nulu. Dávete? Celé sa to bude odvíjať od toho, ako budete pracovať počas semestra. A jak tú prácu svoju pohľadíte tam priamo na mieste. No, tak, a teraz. Čo si máte kúpiť? Alebo ja, čo si máte zobrať? Po minulé roky sme nevypisovali nejaký výpis konkrétnych súčiastok, ale sme došli k tomu, že vlastne je to také trošku zbytočné. Tak odporúčame vám kúpiť si takýto kufrík. Volá sa to, teda nájdete to ako RFID Starter Kit for Arduino, alebo RFID Basic Kit for Arduino. Odporúčam vám to kúpovať v Číne, hej, lebo tak jasné, cena prst, ale viete, že teraz je trošku problém s tou Čínou, lebo tam nejakú kritiku dostali, takže momentálne sa pošta z Číny neposíla vonku, takže dúfam, že to rýchlo prejde. Tam stojí okolo 20 ječiek. Pokiaľ to budete chcieť kúpovať u nás na Slovensku, tak v tej chváli to stojí 35, v RLX to stojí 45. Hej. Čiže tam to kúpujte za necelú vásku, tu nám to kúpite násobne viacej. Ale, no, ale tak. To, čo je parádne na tom, je, že Arduino stojí normálne koľko? Ja len či by ste mohli zopakovať ešte raz ten názov. Je na stránke. Arduino na Slovensku stojí koľko? 45 nie. Menej. 34. 34 ešte menej. Či už podražilo zase? Nie, tu na Slovensku. Oficiálne, originálne. Okolo 25. Hej, okolo 25. Tu po svej Číne, keď si to kúpite, tak to Arduino tu už budete mať. A okrem toho kopec ďalších pakšamentov a celé to ešte zabalené v celkom sexy kufríku. Keď budete nosiť si to zadanie a táto Arduino nácvika, tak vlastne nebudete nosiť nejakú žiaricu od koláčov a podobne, ale môžete si to nosiť presne v tomto duchu. Čiže oplatí sa. Aj kvôli tomu, že vlastne s tým Arduino sa budete trošku hrať aj vo vyšších ročníkoch, čiže hneď myslím, že v druháku na jednom predmete to budete mať nejaký záverečný projekt, že ukážu, že na čo vieš spraviť. V tretiaku bude predmet, že IoT, kde síce nebudeme sa hrať s Arduino, ale možno, že s tohto tých pakšarek, ktoré sa práve hrať budeme. Hej. Čiže je to taká investícia do budúca. Nehľadiac o tom, že potom vás čaká batárka a tam práve môžete všetko toto, čo ste sa tu naučili, tak zúročiť. Hej, lebo je to taká, že mocná záležitosť. No, dobre. Ak chcete investovať trošku do týchto vecí, tak napríklad, keďže to Arduino samo o sebe je to roku, ja neviem, 2005, tak tej literatúry je veľký kopec, čiže dá sa vyberať, ktoré niečo je masakrálne. Nedávno Matúš Selecký, ktorý som rešoval, napísal knižku, že Arduino užívateľská prejdučka, čiže ak náhodou chcete investovať tak napríklad do tejto knižky, je to taká prehradová záležitosť, takže môžete napríklad do toho. Alebo teraz nedávno ľudia okolo Hackspace-u, čo je vlastne Raspberry Foundation, vydali knižku, ktorá sa volá, že Get Started with Arduino. Oni z toho Raspberry Foundation robia takú fantastickú vec, že akýkoľvek dokument, ktorý vydajú, tak ho dajú zdarma, že na stiahnutie. A môžete podporiť ich trácu, že si kúpite papierovú verziu. Toto je niečo, teda, že môžete si to stiahnuť. Je to, síce to znie tak, že začíname, že to bude také, že celkom jednoduché, ale keď tú knižku otvoríte, tak pochopíte, že je trošku ako keby, že iná ako všetky ostatné. Ináč akože super. Lebo oni vlastne tú knižku zostavili z článkov, ktoré vyšli v tom časopise Hackspace. A nájdete tam, že kopec veľmi zaujímavých vecí. Čiže možno, že aj pre tých, ktorí to Arduino už poznáte, že robili ste s ním, tak si to minimálne, že prelistujte, lebo tých inšpirácií je tam pomerne dosť. Hej. Si už ani nepamätám, že ako začína práve tie getting started veci, ale tie ďalšie projekty sú tam také, že hodne teda. Čiže odporúčam sa minimálne, že inšpirovať. No, a keď sme už pri tom, tak jasné, 16. apríla robíme akciu, zase už 4. ročník, názov namakaný deň, koľko to poznáte? No super, na to celý nikto nezmiel ruku, takže
takže piatý, hej, alebo tak desiatý zrejme, ja aj mám tak deviatý, hej. No, a bude sa konať 16. apríla, čo je vlastne štvrtok po Veľkej noci, čo vlastne znamená, že pokiaľ máte nejakú prednášku z programovania alebo cvičenia z programovania, tak vám to odpadne, hej, lebo všetci ste pozvaní teda, že tam, bude to také, že, no nie že promo, ale bude to práve aj o tom Arduine, aj o ďalších veci, o programovaní v Pythone, nielen v Pythone, čiže je to také, že bonus pre vás zúčastníca začína to byť celkom masaker. A čo je veľmi elegantné tam, existuje tam taká kategória, že showroom, že to je vo veľkých miest stredoškoláci, ale môžete dojde aj ktorí donesú, že nejaké, že bavky, ktoré urobili. Hej. A teraz tie bavky, ktoré urobili, znamená, že nejaký robotov, nejaký že vlastný plotter, nejaké že mocné riešenie a ten zase iné mocné riešenie. Hej. A vy môžete vidieť, že toto sú detiská o zhruba rok, dva mladšie ako vy. A že čo s nami? Hej. V porovnaní teda s vami. Keď si bol, že nič, ale tak on tam načo poniesol, keď si niekto poniesol, hej, tak uvidíte. Hej. Čiže zase je to taká tá vec, že celkom elegantná. No, keď sme už pri tom, tak slovenská organizácia PES, neviem, či všetci viete, že táto organizácia je, tak budú robiť v datume od termíne od 2.3. do 6.3., čiže oba týždne, čiže stredoškola sa majú tými nejaké krásiny, budú robiť akciu, ktorá sa volá, že See the Best in Arduino. Čiže to Arduino samotné, akože súvisí trošku aj s touto oblastou, teda Arduino, čo je vlastne že, taká, že nová oblast, oblasti informatiky, pomerne prudko sa rozvíjajúca a bude to taký, že týždňový kurz, žiaľ počas školy, hej, ale týždňový kurz, ktorý s tým IOP, že bude taký, že začína. Ale na to znamená, že bonus pre vás, ktorý to teraz so sebou nesie, je, že to bude taká, že medzinárodná záležitosť. Príde asi 20 zahraničných študentov a ku ním oni teraz hrajú, že 20 slovenských. Takže je to aj taký, že multikulty, hej, multikultúra. Bude to celé orientované teda, že programovať v Pythone, čo mnohí z vás teda, že absolvovali Hands of Only program napríklad. Bude to nie s Arduinami, ale s OSPčkami, lebo Arduina sami o sebe nemajú všetky komunikačné možnosti. Dajú sa to kúpiť za ďalších 25 eur, ale to OSPčko samotné stojí na Slovensku 13 zhruba, hej. Takže s tým sa budeme hrať. No a bude to trvať celé týždeň, bude to veľký miere po anglicky, ale môžete zase za to len získať. Hej, čiže keď sa pozrite na stránku predmetu, tak je tam linka na to, nájdete si registračný formulár, ak máte kľúč, tak si to kliknite. Na druhej strane je to o tom, čo mám to aj z iného pohľadu, že vy ste momentálne prváci a strávite to už nejaké ďalšie 4 roky a popri tej vysokej škole vy môžete ten čas stráviť rozličným spôsobom. A jedným z nich je využiť takéto programy, ktoré sú v dispozícii na to, aby ste mohli z tej republiky vycestovať a pozrieť sa, ako to fičí niekde inde. Hej? Čiže toto je jeden zo spôsobov, ako vycestovať síce nemusíte, ale že oni docestujú tu na Kubán a uvidíte, že vlastne, že takéto niečo sa koná každoročne niekoľkokrát, kade kde po svete. Takže existujú nejaký zoznam, kde si vy môžete vybrať a môžete sa skúsiť, že prihlásiť. Po prípade, mali sme aj takých prípadov, že tým, že to vyskúšal, tak na najbližšej dobe vyskúšal Erasmus program a zmyslel na celý pol roku. Hej? Čiže vysoká škola je aj o tom, ako ten čas strávite popri škole. Hej? Čiže nie, že teraz budete chodiť na prednášku z C-čka a budete najlepší C-čkový programátor. To bodaj nie. Hej? Ale vo veľkej mere to bude závisieť aj od toho, ako ten čas strávite popri tej škole. No, keď sme pri tých bezťákoch, je tu ešte jedna akcia, a to je, že 26.2., to je kedy? O týždeň. Hej. O týždeň budú robiť nejaký seminár, nejakú prednášku so spoločnosťou Global Logic, teda vlastne Global Logic budú robiť prednášku a pod hlavičkou Bestu, že robíme na veciach, ktoré menia svet. Takže budú robiť nejaké, že vlastné programové portfólio a teda predstavia niečo z toho, čo oni robia. Pozorní Nemcovej 32 a prvé poschodie, čiže vlastne týmto koncom. Takže zase, príležitosť súčasne sa niečo. Dobre, a toto by mohlo byť jasné, ešte opakujúci študenti, sú tu takí. Rýchle pravidlá sú vedené ináč na stránke, hej. Čau, Jano. Nemusíte chodiť na prednášky, nemusíte chodiť na cvita, ale môžete. Hej, ale na prednášky chodí.
roky, aj na cirka. Ono ste to absolvovali dva. To, čo ale musíte, je dodržiavať deadline. Takže to si sledujte na stránke, nesmím vám žiadny utiec, lebo ste minulý termín na to, aby ste získali slobodu, aj z nejakého zadania. Takže na toto si dajte jediné pozor. Čiže kľudne robte si doma, čo treba, len odovzdávajte na čas zadanie. No. Posledné zadanie, potom máme... Čo? Posledné zadanie. Osobne. Napríklad. Á, jasné, ešte legendy, opakujúci. Jedna vec, legendy hovoria, že opakujúci si myslia, vy potom môžete potvrdiť, hej, že najideálnejšie je prísť odovzdať posledný termín. Lebo že aj potom sme takí mekí, alebo čo, že určite dáme, lebo žiadny ďalší nie je. Také si myslíš? Nespoliehajú si. To je dobre, dobre robíš. Ani nie. Ani, Roman hovorí. Lebo daj si pozor potom na Vyňasa, lebo u neho to neplatí. Žiadne skávne. No, dobre. Tak, také otázky teraz do tej, také tej úvodnej predstavovačky, niečo ešte si zabudol? Ja som tak som týdaj, že ste hovorili, že to posledné zranie možno rozdávať pocitovo. No, v princípe áno. Ideálne je odovzdávať toho cvičiaceho. No a akože ešte ukresníme, to ešte 12 cvičov do vtedy, hej. Čiže možno to, aby sa to nepovázať. No, dá sa ľudne, hej, keď budem preberať, ak náhodou, no hej, tak áno, dá sa ľudne. Ešte možno takú tomu Arduino jedna vec, snažte sa, aby ste to Arduino mali k dispozícii tak maximálne 3-4 týždne pred koncom semestra, lebo ho budeme používať aj na cvičkách, hej. No a potom viete, čo to znamená, ak vám to nebude učiť Čína za ten čas, lebo ste neskôr robiť dali, alebo teda kritika ešte neskončila, tak sa budete musieť kúpiť za slovenské ceny. Čo je vlastne ten istý package, hej, len nerebrandovaný, čiže nálepka na myše, že RX, ale cena dvojnásobná. Kapete. Hej, čiže na toto pozorovať. Dobre, takže všetko? No, paráda. Ja som počul teda, že vy ste sa naučili programovať zime na zapku, tak som si nachystal FCR CISE, hej, že si to vyskúšam na vás, že aké RX je dobré. Hej, že mám taký, že fragment programu, ktorý vy môžete teda, že prečítať, zanalizovať, vykompilovať a potom vykonať. A ja sa teda pozrieť, že o tom budeme rozprávať za chvíľu. Takže to je on. Čo? Ale ešte nikto nekompiluje, či ešte nikto nespustil. Tuto iba to už prvý vzdávajú, čo? Ako? No čo, ešte kompilujú všetci? Aha, aha, tam sa už čosi deje. Á, výborne. Čiže prví dvaja už vykonali, tak či odchádzate? Á, dobre, tam sa už čosi vykonalo. Á, tam sa už čosi urobilo. Aj niektorí strategicky naľavo posunuli vetrovky, áno. No. Vyzerá to tak, že pre ostatných je to dosť trápne. No chápu, myslel som, že zdravý teraz sa mám uvoľný miesto, ale keďže tu nám vznikol problém pri kompilácii, tak sorry. Ale nejaké drobné miesta tu sú, hej, tak môžete skúsiť sa posunúť. Dobre, no, každopádne my pôjdeme ďalej. A začneme ten semester a tú prednášku obecne témou, ktorá sa volá, že memory mama vieme. Čo to je po slovensky? Manažment pamäte, hej, alebo ešte aj iným slovom, že správa pamäte. Toto je téma, ktorá je extrémne nepopulárna v C-čku, pre začínajúcich programátorov, ale je asi to najdôležitejšie, čo v tom C-čku je. No, najdôležitejšie, ale tak obecne áno, z tých princípov. Začíname tým hneď na začiatku, aby ste si to vychutnali celý ten masaker, hej, toho celého, lebo to budete neznášať a nenávidieť a tak obecne všetko ďalej. Začneme tým na začiatku, aby ste sa s tým stretávali celý semester.
Lebo niektorí to robia tak, že na konci asi tak nevie, že tiež keď sa čo príde, a ja potom to príde, tak my to najťažšie na začiatku, lebo vtedy najťažšia pozornosť. Prečo teda sa tomu venujeme a prečo sa venujeme C-čku povedzte? Na tému, že ktorý jazyk je najlepšie ako prvý, tak keby si ukázali tie články a rozlučené debaty, len tak orientačne, koľko viete písať v Pythonu? Ó, dosť dobre, to je zo strednej školy? Super, dobre, díky. Existuje taká organizácia vlasa ISIEM a ona vydáva super odporúčaní, že ktorý jazyk by mal byť ten prvý. A tak sú tam kariáke také, že obecné, ale jedno z nich ako keby diskvalifikovala všetky ostatné jazyky, ktoré sú k dispozícii. A to odporúčanie je, že teda prvý jazyk na vysokej škole, tak. A to odporúčanie je, že ten jazyk, s ktorým sa tí študenti stretnú, by mal práve riešiť ručnú stranu pamäte. No a zrazu Java dovidenia, alebo grafičko kolektor, Python C-Sharp dovidenia, a to tam to funguje automaticky. A Java sa taky nehovorí. A vypadne z toho práve to C-čko. A ani neviem, že čo ešte zostane. Hej, čiže čo? Ale práve. Takže kvôli tomu im začneme už teraz na začiatku, aby sa ste vedeli vytúknať. Čiže to, čo... No dobre, tak poďme na to. No a jasné, jak tým začneme? Začneme s týmto tuma. Hovorím vám teda to, čo mu zlozili? Čo? Pointer. No to je to kľúčové slovo, či nadávka, ale čo je to tu? Kde ste to videli? To možno ste nevideli. No, každopádne, v zime ste robili, alebo ste párkrát spomenuli takú tú operáciu, že tri jediny. A robili ste aj nejaké, že triediace algoritmy. Dobre. Bublinkové. Ešte? Ešte raz? Ešte? Alebo ešte nejaké iné poznáte? Bublesor. No, je to bublinkové. To bolo sa vynajme vyhľadávanie. Vyhľadávanie. Ešte nejaký iný? Battlesor. Pogosor. Alebo ani nepoznám. Radinsor. Cez maximum, že vyberiem a potom prečo sa nečasor. Nejaký taký quicksor. Nejaký mocný sor. A nejaký ďalšie, že metódy. Jasné, ale teraz, že ono obecne, je tam jedna časť operácie, ktorá je spoločná pre všetkých dní. Čiže ja mám nejakým spôsobom, že v dispozícii, že zoznám čísla a mám ich vyhľadať tomu, že zoznam teda od najnižšie po najnižšie, tak vyberiem tu na že jedno číslo a porovnám ho s nejakým ďalším číslom. To je tá funkcia, ten koper, takže porovnám. A výsledkom je, že či sú teda, že usporiadame správne, alebo nesprávne. Správne znamená, že toto číslo je väčšie ako, menšie ako toto. Hej? Ale tak v tom prípade zostanú na mieste. Ale ak príde na to, že vlastne toto číslo je väčšie ako toto, tak čo mám spraviť? Vymeniť poradie. No. A toto zabezpečuje vlastne taká funkcia, ktorá sa obecne volá, že slash. Vymeniť. Zamrať. A presne od tejto funkcie sa odrazíme a na nej si ukážeme, ako tieto veci fungujú. Takže spúšťam najlepší textový editor na svete a rýchlo tu na nejaký taký mocný kódik reprezentujúci či ilustrujúci túto situáciu napíšem. Hej, čiže int a sa rovná 10, int b sa rovná 20, urobím nejaký ukážkový oný výstup, before a sa rovná percento d, b sa rovná percento d, úvodzovky, sorry, to som vedľa klikol. Takže toto bude tým pádom after a tuto bude magic. No a teraz to len tak, že vykomplikujem, že make swap percento, čo, aj som to tam zabudol dať. Ach, to je strašné, toľký trapas. Ačko, Bčko, Ačko, Bčko, make swap. Už je to tu, hej? Čiže zatiaľ nič, ale teraz otázka na vás. Ako zabezpečím, že vymením tie dve čísla medzi sebou? Ako? Nejakú dočasnú premenu, kde to môžem ukladať. Nejakú dočasnú premenu?
Veď ale to je jednoduchá záležitosť, nie? Do Ačka vložím Bčko a do Bčka vložím Ačko. No, a teraz keď to spustím, tak môžete vidieť, že... Aha, že to nefunguje. Ale dá sa aj s dvoma. No, dá sa aj s dvoma, to je pre fajnšmekrov, hej? Ale tak ja radšej spôjdem s troma. Tak, jak to je s tými troma? Jasné, dočasná, čiže int tmp sa rovná a ačko do toho uložím, hej? Dobre. Make swap. Unuse variable. Tak tu je dáka zrada ešte. Ty si hovoril, že s troma. Som strial dočasnú a som uložil do toho ačko. Čo ešte dva riadky predtým čo? To B sa rovná A, A sa rovná B zvlášte. To B sa rovná A mám zmazať. Aj to A sa rovná B. Teraz po to intu to napíšte, kde sa rovná B. A čo? A sa rovná B. Však si mi povedal, že to mám zmazať, a teraz to tam mám napísať znova. No a čo ešte? A B sa rovná A B sa rovná tomuto, hej? Mhm. Hej, super, babi švíci, dobre vás to naučili Čala tá Ema v zime. Takže presne toto tu je, tá funkcia swap, alebo tá funkcionalita toho swapu. No, ale keďže by ste tu sami vymenovali niekoľko typov tých triediacich algoritmov, tak ja vlastne urobím to, no a tento fragment je vlastne spoločný pre každý jeden z nich, lebo k tej výmene bude treba dochádzať, alebo bude ju treba teda robiť, tak ja urobím to, že toto tu xnem, urobím tú funkciu, ktorá sa bude volať, že swap, dostane dva parametre, že int a dostane y a obsahom toho bude práve tento tu na ony, hej, čiže funkcia je hotová a ja tú funkciu tu už iba zavolám, hej, že swap a čiarka b a jasne zabudol som ešte jednu vec urobiť, čiže toto je, že x-ko, toto je x-ko, toto je y-ko a toto je y-ko. Dobre, zamakám, púšťam, počkajte, občas to treba zmazať, hej, zamakám, spúšťam. A to nejde. Aha. Bežná zrada. Čo? Bežná zrada. Veď práve. Ale jak to, že to nejde, keď včera to išlo? Čo? Že ak ste dali tú funkciu swap, tak ste tam dali zase AB a nie... Veď to je v poriadku. To je v poriadku. Lebo ja som tu na, tie parametre som tu na nazval, že x, y, čiže ja tu pošlem tú desiatku, dvaciatku a vymením ich tu. Ale čo? Čak nemusím. Lebo tu, a teraz vlastne, že čo by som vrátil do toho returnu? Čo by som dal? No, tak moment. A ako napíšem, že keď tu nám, že x, y, a jak to napíšem v tomto voide? Čo bude výstupným typom tej funkcie? Čo? Integer. No a teraz vraciam tam dve hodnoty, ale hovorím v tej, v tom prototype alebo v tej deklarácii tej funkcii, že vraciam iba jeden integer. Vraciam dve hodnoty, ale očakávam, že iba jeden integer sa vráti. To nie je Python. Takže toto tam neviem spraviť. Áno. Vlastne by ste len skopírovali tie premene do ďalšieho miesta, takže musíte použiť pointer na to, aby ste ukázali na to tie premene, ktoré chcete. Hej, mocné veci z teba vyšli. Máš pravdu. Ale skúsime to po troške. Spomenul si niekoľko nových vecí, o ktorých ste ešte nerozprávali. Respektíve ste ich možno, že len lízli. Hej, takže pamäť a pointer. Takže my urobíme to, že momentálne sa pozrieme trošku, že pod kapotu, že čo sa deje, aby sme lepšie porozumeli všetkým tým súvislostiam. Lebo presne tak, jak si hovoril, sa to skopírovalo. Daj ako dačo, da kde. Takže poďme na to. Takže ja použijem na to nástroj CGDB. Poznáte CGDB, však? No, je to debugger. Nastavím si, že breaknúť má na začiatku toho mainu. Spustím to. No, a teraz poďme. Step. Viem si vypísať obsah premenej A, viem si vypísať obsah premenej B, hej? Takže v Ačku, Bčku podľa očakávania 10, 20.
Keď urobím ďalší step, tak sa to vypíše ešte aj na obrazovku a tu nastáva prvý taký ten magický moment. Vchádzam do funkcie swap. Takže vôjdem sem, pozriem sa na to, že ako funguje, teda, že aký obsah má premena A. A has unknown type, kazi to it's the cvaret type. Mhm. To čo znamená? No, obecne v kontexte tej funkcie swap ačko neexistuje. Hej? Ale miesto toho tu existuje premena x a existuje tu premena y. Čiže existuje tu nejaký scope, o tom ste hovorili, alebo v zime na zápku, čiže nejaký rozsah platnosti tej premennej. Čiže tu je x-ko, y-ko, x-ku je to, čo bolo v A-čku, lebo tak som to odovzdal, y-ku je to, čo bolo v B-čku. Super, takže idem ďalej, step, od tohto momentu vlastne existuje premena tmp, a keď urobím ďalší step a skontrolujem to teraz, tak vlastne v x-e mám 20-ku a v y-ne mám 10-ku. Rozumiete? Čiže pekne som tam poslal. Na začiatku by sa bola desiatka, v y nie je dvaciatka na začiatku a na konci je to vymenené. Čiže presne to, čo som chcel spraviť. Čiže paráda, baví švíci. A teraz urobím step, vyjdem odtiaľ vonku a pozriem sa, čo je v A-čku a pozriem sa, čo je v B-čku. To isté. Čiže, to je, jak sa to hovorí. To, čo sa stalo u šerifa, zostáva u šerifa. Hej? Čiže to, čo sa stalo v tom swape, zostalo tam. Chápete? Trochu? No, takže čo to tu na? Tak pozrime sa na na to, k čomu vlastne došlo. Jak si spomínal, prvá vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť, že ten počítač má nejakú pamäť. A tá pamäť v mojom prípade má rozsah, že od 0 po 8 giga. Čo už na dnešné pomery asi toho veľa moc nie je, ale také to mám. No, čiže 8 giga. A ja prvý krok, ktorý tu mám, alebo teda riadok 10 a tuto je riadok 11, vlastne urobia to, že vytvorí sa premena A a vytvorí sa premena B. Do A-čka sa dá 10-ka, do B-čka sa dá 20-ka. Otázka je, kde od 0 po 8 giga sa nachádza tá desiatka a kde od 0 po 8 giga sa nachádza tá dvaciatka? No? Dáky ty? Čo? No tak obecne povedzme, že da kde. Hej, to tam je. Kde je miesto? Hej, ten operačný systém nám vlastne vyhradí nejaké že zdroje, čiže vlastne ešte z tých 8 giga on vlastne urobil nejaký taký že výsek, že na, tu máš. A pokiaľ ti nebude dosť, tak akože doriešime. Ale momentálne máš toto tu. Hej, čiže vlastne vo výsledku my sa nebavíme ani v tom rozsahu, že od 0 po 8 giga, ale o takom, že výrazne, výrazne menšom. Ale nevadí, stále tá otázka zostáva, že kde sú. A teraz, mám teda pamäť a už viete, že tá pamäť tie bunky jednotlivé, ktoré v tej pamäti sa nachádzajú, tak vieme adresovať. Čiže keď sa tam niečo nachádza, to miesto vieme jednoznačne identifikovať pomocou nejakej adresy. Takže otázkou je, aká je adresa toho Ačka a aká je adresa toho Bčka. Rozumiete zatiaľ? Vnímate ešte? No, a aby sme na to prišli, tak máme tu nejaký, že reference operátor. Čiže operátor referencie. A ten operátor je to ampersand. Čiže keď pred premenu napíšete ampersand, on vám nevráti jej hodnotu, ale vráti adresu, kde sa tá hodnota v tej pamäti nachádza. Chápete? No, takže ako vyzerá tá adresa? Čiže print A vyzerá takto. A print ampersanda vyzerá takto. Čiže to je tá adresa, to je to miesto v pamäti, kde sa to Ačko nachádza. A keď sa pozriem na Bčko, tak to vyzerá takto. No, je tam nejako veľa F-iek, je tam nejaké sedmičky, to je vlastne ako zapísané toto. Som čakal, že to bude číslo. Hexadecimálne, to je ako? 16-kovo. Takže to znamená, že sa to skladá teraz z číslic od 0 po 9 a z písmen od A po Z. Tak. AF. Prečo? Končí to čo? Končí hej, a prečo?
Veď ja tiež neviem. Viac nepotrebujeme čistiť. Ale keďže nemáme 0 až 9, tak to potrebujeme. Ale ja by som možno potreboval. Tak viac písmen, viac čiar, viac Adidas. Čiže 0 až 9 je vlastne že 10 číslic. A keď je to 16-ková, tak tam vlastne ten znak je... No, ona má 16 hodnôt, takže tu 6-ku ešte mám teda, to je to A, B, C, D, E, F. Takže hej, mal si pravdu. No a myslím sa nad sebou zamyslieť. Nechceš byť učiteľ? Hej. No dobre, takže je to 16-ková sústava a teraz môžeme zapnúť na tú časť, ktorá je to tá F-ková a že pre tú krátko sa budeme pozerať na tie posledné 4. Takže prvé je na adrese D06C a to druhé, to Bčko, je na adrese D068. Ktorá adresa je nižšia? Tá bližšie k 0. Druhá? Ale 8 je viac ako Cčko, nie? A to je, koľko je to Cčko? 12? 8, 9 a 9, čiže 10 je Ačko, Bčko 11, Cčko 12, hej? Takže vyzerá, dobre. Takže ak to mám zapísať, že bližšie k 0 je teda D068. A teraz tuto ďalej je D0. Aha, počkaj, to by som mal trošku ešte zase ináč. Čiže D068. A D0 6C. A toto bude také, že X, hej. To je max, to nazvime, hej. Čiže maximum, čo máme k dispozícii. No, každopádne, tuto je 20-ka, tuto je 10-ka, na toto ukazuje, alebo na tú adresu ukazuje premenná B, a na túto adresu ukazuje premenná C. No, no to som mal asi sem na kresickú, ale tak rozumieme sa. Ešte jedna otázka. Aká je vzdialenosť medzi tými dvoma adresami? Koľko je D06C minus D068? Na to, že nemáte C-čko, tak asi dosť veľká. Čo? Keď C-čko neexistuje, tak asi dosť veľká. Počkaj, aké C-čko neexistuje? Ja som to tam mal, len to tak zle bolo dotiahnuté. No, tak aká je vzdialenosť medzi nimi? 4 bajty. Prečo 4 bajty? Architektúra. Nie. Nie. Nie sa viedli správne, ale proste in má 32 bytov. Tak. Hej. Čiže táto vzdialenosť, alebo teda, že veľkosť toho jedného integera, čo je v pamäti, tak má 4 bajty. Ako zistím, aký veľký je ten integer? Sizeoff. Existuje taký operátor, volá sa sizeoff. A keď tu dám ešte pred neho, že print, tak mi vypíše, že 4. Toto, keď si budete poznámkovať náhodou, že ste si doniesli pero a papier, tak vedzte, že nemusí to platiť všade. Je to vyslovene záležitosť, ktorá sa týka architektúry, čiže keď to budete napríklad skúšať na Arduine, tak tam to evidentne asi 4 nebudú. Hej, ale pomocou sizeoffu viete zistiť, aká je veľkosť daného údajového typu v pamäti. Takže momentálne 4, preto je táto vzdialenosť veľká 4. Zatiaľ jasné? Čiže máme premenné, Ačko, Bčko. Za normálnych okolností, keby sme robili v assembleri, tak vlastne robíme s tými adresami napriamo, ale aj tam, že sme ľudia, nie sme stroje, si pomáhame tým, že máme nejaké že návestia, že si pomenúvame to miesto v tej adrese. No a na toto máme tie premenné. Takže poďme ďalej, čiže ja to stepnem, vôjdem do toho swapu a teraz nastáva ten druhý magic, lebo tu mám print x. A keď sa pozriem na adresu, kde je ten x-ko, tak vidím, že je na adrese D04C. A teraz mi povedzte, že vzhľadom... Aha, počkaj, tak pozriem ešte na y. Že H48, no super. Tak vzhľadom na toto tu, na čo mám, tak tie adresy D04C a D048 budú nad týmto priestorom alebo budú pod týmto priestorom? Pod, hej? Čiže D048 bude tuná a tuto je D04C. No a tu sa bude nachádzať 20-ka, tu sa bude nachádzať 10-ka. Aká je vzdialenosť medzi nimi?
Aká tá istá? 4 bajty. Prečo? Lebo čo? Lebo je to stále integer. Takže je, uložil sa jeden integer, 4 bajty, za ním sa hneď uložil druhý integer. Super. Keby sme tam dali ešte ten ďalší krok, že tuto urobím ten temp, tak sa opýtam, že kde je adresa toho tempu. Tak bude D044 a to je kde? Aha, to je tu, hej, že ešte nižšie. D044 a tuto bude TMP obecne. No, dobre, takže ja to ostepujem, step, step, vyjdem vonku a tu už vieme, že z pohľadu správania Ačko a Bčko zostalo nezmenené a adresa Ačka a Bčka zostala tiež nezmenená. Takže vlastne čo sa stalo? A čo sa stalo s týmto priestorom tu? Keď som vyšiel z toho swapu. Lebo toto tu je kontext main funkcie alebo scope. Toto tu je kontext swap funkcie. Čo sa stalo s týmto tu? Ostalo, vyprázdnilo. Ešte nejaký ďalší typ? Prepísalo. Ešte dačo? Ste uložilo na SD kartu. Na čo? Na cloud, áno, áno. Treba zalohovať. No. Ale to zmyslo. Obecne to pravdepodobne zostalo v pamäti, ale tá časť pamäte, kde boli tie dáta uložené, bola označená, že už je to prázdne. Lebo keď sa tá funkcia volá, tak ten memory management funguje tak, že vlastne pre každú tú premenu sa vyhradí potom ako keby nové miesto. A keď tá funkcia skončí, tak všetko, čo bolo lokálne v tej funkcii, sa vlastne zahodí. Chápete? Čiže nebudeme tu riešiť, že čo to je heap, čo to je stack, mohli by sme, ale nebudeme to už ďalej teda, že komplikovať. No, každopádne, toto zmizlo a jak sa tam dostali vlastne potom tie hodnoty? Do tej funkcie swap. Čo? Kópia. Presne tak. Čiže to, čo sa tu vlastne stalo, bolo, že keď sa volal ten swap, robil sa Ctrl-C, Ctrl-C a ložilo sa to niekde na tých dvoch adresách, ktoré sme tu mali, tam sa spravilo Ctrl-V. A teda na inom mieste sa vykonala tá výmena, keď sa to vrátilo, toto tu zostalo nezmenené. A to je vlastne tým dané, že C-čko umožňuje, teda obecne v programovaní, keď sa posielajú parametre funkciám, tak hovoríme, že sú dva spôsoby, ktorými sa to robí. A to je buď, že posielame hodnotu, alebo posielame referencie. Takže toto tu bol presne ten prvý prípad, že posielame hodnotu. Urobí sa kópia a potom sa to tam pastne. Rozumiete? Druhý spôsob je, že ja pošlem referenciu. Referencia znamená čo? Adresu. Jasné. Čiže ja chcem, že keď sa ten swap zavolá, tak chcem, aby vedel, že Ačko sa nachádza na tejto adrese, Bčko, že sa nachádza na tejto adrese. Aby sme k tomu mohli rovno pristupovať. Čiže nechcem, aby to vykopíroval, lebo potom nič. Nedojde k tomu swapu, nedojde k tej zámene. Chápete? Ale keď mu pošlem adresy, kde sa nachádzajú tie údaje, tak sme za vodou. Takže vyskakujem odtiaľto a môžete rozmýšľať, že ako to treba zapísať. Tu. Ako tu pošlem adresu? Nie hodnotu, ale adresu. Ampersantom. Presne tak. Takže pohodím tu ampersant, zamakám a a som skončil. Incompatible pointer to integer conversion passing int hviezdička to parameter of type int. No? Čo? Int hviezdičku tam preto trebujem dať. Kde? Tu? Hore v tej funkcii. Presne. Takže ja teraz urobím to, nesedia mi typy. Hej? Čiže ja tu posielam adresu a on očakáva, že tu na ten prvý parameter bude normálna hodnota typu int. Takže aby to sedelo, tak ja použijem tzv. Operátor dereference. Čiže dereferenčný. A dereferenčný operátor má pretrvenou hviezdičku. A teraz to slovo dereferenčný znie takto debilne, hej? Vyjadruje tu, či vystihuje tú podstatu, ale sú také, že ešte ďalšie názvy, že ako sa to dá nazývať.
Napríklad, jeden z tých názov je, že go-to operátor. Lebo to vystihuje celkom tú podstatu, že go-to, že chod na adresu a vyťahni tú hodnotu, ktorá tam je. Alebo value of, že hodnota z tej adresy, vezmi ju a vráť ju. Hej, alebo tak by ju dovol, síce to je už nadávka pre všetko, pointer, smerník, hej. No, ale tak pozrieme sa na to, čiže ja tam pridám tú hviezdičku. Čiže toto bude, že int hviezdička, zamakám, zbehla kompilácia, púšťam cgdb nad tým swapom, breaknem to, dajme tomu, že v tom swape, runnem to, a teraz, keď sa to spustí, tak mám tu k dispozícii práve, že x, a mám tu k dispozícii y. Rozumiete? No, a zase, poďme sa pozrieť, že jak to vyzerá. Ja som sa teraz opýtal na hodnotu toho x a hodnotu toho y. A hodnota x je toto tuná, už vieme tak opticky povedať, že to bude asi adresa, a hodnota y je toto tuná. Lenže, je to zase len premenná, ktorá je niekde v pamäti uložená. Takže keď sa teraz opýtam, že tá počúvaj head, že kde je uložené x a kde je uložené y, tak mi vráti takéto dve hodnoty. Zase, ktorá je nižšia? Či bližšie k nule? Tá druhá. A z pohľadu tohto tu návrči tomu je to tu či tu? Nižšie, hej. Takže D0, 4, 0 a D0, 8, 0, 4, 8, sorry. Tak, a teraz, tu sa nachádza adresa. A tá adresa, táto 40-ka ukazuje na Bčko, hej. Takže ona ukazuje vlastne do sem. Alebo teda, počkaj, to by som mohol... No, dobre, tak nič. Tu dáme, že tu sa nachádza D0, 6, 8 a tu sa nachádza D0, 6, C, hej. Čiže ešte raz, D v X je D06 C, áno, a v Y je D068. Super. Ešte jedna novinka je, všimli ste si? Áno, vzdialenosť medzi nimi sa zmenila. Aká je teraz? 8 bajtov. A 8 bajtov obecne znamená, že to je dĺžka presne, že adresy, alebo toho pointera, veľkosť. A teraz je jedno, že či to bude int hviezdička, či to bude char hviezdička, či to bude float hviezdička, či to bude void hviezdička. Proste akýkoľvek pointer bude mať v tom C-čku 8 bajtov. Zase, ja si dobre trošku zavisieť od architektúry, od adresné zbernice, blablabla, 8 bajtov. Rozumiete, hej? No, super. A teraz, mám tu na adresu a ja nechcem tú adresu, ale chcem zistiť, čo sa nachádza na tej adrese. Jak to zistím? Hviezdička X. Takže hviezdička X znamená, že choď na túto adresu a vrátni jej hodnotu 10. A hviezdička Y? Choď na túto adresu. Toto je ona, však? Nie, toto je ona. A vrátni jej hodnotu. Takže 20. Chápete? No, super, tak to môžeme rýchlo vyriešiť túto záležitosť spornú. Swap C. Ako bude vyzerať tento riadok, aby to fungovalo? Hviezdička TMP, hej? Hviezdička X či hviezdička TMP? X. Hej. Lebo na začiatku, alebo takto, naľavo mám 4 bajty, napravo mám 8. Hej, lebo ten TMP je vlastne, že hodnota, to je ten integer, a napravo mám, že referencia na ten integer, čiže adresa. Hej, takže ja mu teraz hovorím, že choď na X, vyťahni mi z toho tú hodnotu, čo sa tam nachádza, a vlož to do tempu. Super. Ako bude vyzerať toto? Hviezdička X, hviezdička Y. Počkaj, to bola otázka či odpoveď? Hej, no, uvidíme, za chvíľu. A toto? Tak čo, tak tu? Hviezdička Y, hviezdička TMP? Bez hviezdičky, takto. Y s hviezdičkou, aha, dobre. Takže make swap. Swap. Á, voilà, babi švíci. Človek by nepovedal. To musel dať teda času, aby si to taková blbosť, no. No, jasne. Rozumiete tomu trochu? Len pre také zhrnutie, akože tu je taká vtipná animácia, ktorá to celkom dobre vystihuje. Že aký je rozdiel medzi referenciou, teda ľavou, a hodnotou, teda vpravo.
Čiže ak pravo mám pohár, alebo ten hrnček, a poviem, že odovzdávam ho do funkcie, že naplň hrnček pomocou referencie, tak keď sa ten hrnček, ktorý sa odovzdal, začne naplňať, tak sa bude naplňať aj ten pôvodný. Chápete? Lebo referencia vlastne znamená, že ak mám v pamäti uloženú nejakú tú hodnotu, a tuto urobím C-čko, ktoré bude ukazovať tam, kde je B-čko, tak keď upravím C-čko alebo B-čko, upraví sa len jedno miesto v pamäti. A zase na druhej strane, keď odovzdávam hodnotou, tak vlastne to znamená, že vytvorí sa kópia a naplňam len tú kópiu. Originál zostane nezmenený. To je ten náš prvý prípad a potom sme to vyriešili druhý prípad. Rozumiete? Trošku. Tak hej, či nie? No, tak to možno ten svedčí, ale neviem o čom. Teraz. OK, dobre, takže poďme si to tak ešte kúknuť trošku. A síce pozrieme sa na jeden taký, že štandardný problém, s ktorým ste zápasili, keď ste robili hangmana. Porovnávali ste dva reťazce. Čiže robili ste nejakú takú, že záležitosť. Vieme, že máme na to už k dispozícii rovno nejakú knižnicu, pomocou ktorej to vieme vyriešiť. Ale ja teraz urobím takú ukážku, že čo to, jak to vyzerá. Aha, str1 sa rovná hello a str2 sa rovná hello. A teraz môj predpoklad bude taký, že z vyšších jazykov, že porovnávanie reťazcov vyzerá v C-čku takto. A keď to bude pravda, tak napíšem, že equal. A keď to pravda nebude, tak napíšem, že printf, že differ. Tak, a teraz je otázka, keď to skomplikujem a spustím, tak jak to skončí? Čo vypíše? Equal alebo vypíše differ? Tu už ja, počkaj, zapýtal iba, že či to bude equal alebo differ, nie prečo. To je sice otázka, či má pravdu. No tak čo? Tak equal či differ? Differ, si húkecal. Vidíš, ako máš moc ovládať davy. Využi to vo voľbách na budúci týždeň. Dobre, takže poďme na to, čo je make str cmp. Aha, dobre, sorry. A musím to vykomplikovať starým spôsobom str cmp.c, str cmp. Vysvetlím za chvíľu, alebo to nemusím vysvetľovať. Používam tam vec, alebo teda, že keď to kompilujeme s tými prepínačmi, ktoré ste si už nastavovali v C-čku v zime, tak on ten prekladač príde rovno na to, že to je somarina. Hej, a neumožní mi to preložiť. Keď ich ale ignorujem, ako teraz. Hej, som taký ignorant. Tak s tým bude celkom v pohode. A ešte tam dám plnočka G, aby keď to načítam v CGDB, tak ten program vyzeral ako má. Takže sa to vykomplikovalo a strcmp púšťam a píše, že differ. Hej? Takže, jak si povedal. No, a teraz sa pozrieme na to, že prečo ten differ sa vlastne tam vypísal. No a breaknem to v maine. Takže runnem to. Step, step. No a ideme na to, print str1. Tak, prvá vec, som povedal, že vypísne obsah tej kremenej str1, aby písal. Hejže, hello. No, lenže keď sa na to začneme pozerať trošku viacej, bude ma zaujímať, že aká je adresa toho str1. A tuto vidím, že D06A. A o tom jednorozbernom poli možno, že viete jednu vec. Že tá adresa D06A je čo vlastne? Adresa prvého znáku, prvku toho poľa. Presne tak. Takže vychádzajúc z tohto tuna, keď napíšem, že go to operátor alebo value of operátor, aká bude hodnota na tej adrese, keď to napíšem tak? Čo sa vypíše z jednoduchého? Čo? Háčko? Či Ačko? H ako hello. Hej. Takže str1 je H. Presne tak. Čiže paradička. Takže keď sa pozriem teraz na print adresa, že str2, tak je to D064. Super. A ja teraz, keď budem robiť, a to rozmýšľam, či sa to tu vlastne dá, print str1 sa rovná str2. Aha, asi sa dá. No, každopádne, ale teraz, že či tá 0 je dobré vlastne. Počkaj, str1. Aha, hej, dobre, funguje.
Takže keď som dal teda, že porovnaj, že STR 1 sa rovná STR 2, tak ja som vlastne neporovnával obsah a porovnával som tie dve adresy. A preto vypísal, že IP miesto equal. Lebo teraz odhľadnosť do toho, že správna implementácia porovnania dvoch reťazcov bude vlastne čo znamenať? Ale teda, že čo to znamená, že dva reťazce sú zhodné? Tak, presne, že tie znaky musia byť celá, čiže ak je tu na háčko, tu musí byť háčko. Ak je tu na Ečko, tu musí byť a tak ďalej, a tak ďalej. A vychádza z toho možno taká doplnková podmienka, ktorá vlastne licuje, je, že vlastne veľkosť alebo dĺžka tých dvoch reťazcov musí byť zhodná. Lebo keď v jednom reťazce je, že hello, druhý je hello, Jano, a začnem to kontrolovať pomocou hello, no, tak mi to trafí, licuje, tak môžem povedať pri zlej implementácii, že sú zhodná. Ale tam je ešte Jano. Chápete, hej? No, ale teraz vás trošku zmetiem. Tak nie je všetko zlato, čo sa blíští. STRCMPC a ja tu robím takúto zmenu, drobnú. Hop. To ste možno, že videli tiež taký zápis, že vlastne ten pár hviezdička bude reprezentovať ten, tie zložené zátvorky. Čiže taký z pohľadu zápisu je to taký, že ekvivalent. Teraz strieľam trošku, ale je to, že ekvivalent. Čiže ja keď to teraz vykomplikujem, poviem, že make strcmp. Aha, čo som? Bodku čiarku zabudol, či čo? Aha, zátvorky som zmazal. Aha, to som celý ja. Aha, znova, jasné. Čiže zamakám, spúšťam. Tak teraz bude čo? Equal či differ? Equal, hej? No, dobre. Hej, no a prečo? No teraz. Môžem tomu, že ono je to STR1, ktoré si napísal, je pointer na adresu, ktorá obsahuje tak, teda to reťazuje dňa. Čiže vlastne ukazuje to na hodnotu a teda to porovnáva to hello je tú adresu. No nie celkom, ale... No? No nie celkom. Možno, že to je nie ako reťazec, ale ako premena jedna. Nie celkom. No, z toho vlastne, čo... On povedal. Zdal, že áno, ide to na nejaká dvesta, ale to rovnáva to na hášku zvážka. Môžeme to vyskúšať? No počkaj, teraz to nahráš, že hej. Rozmýšľam, že ako to ešte viac pritvrdiť. Keby som to dal, že dobre, takže tu nám môžem dať, že Hanna, hej? Čiže ak hovoríte tak, ako hovoríte, tak vlastne vypísať by mal čo? Že equal, jasné. A vypíše differ. Kokso. Začína to byť celkom zapeklité. Tak, nebolo by to C-čko, keby to bolo ľahké. Áno, to je teraz presne tá finta, že oni vlastne ukazujú na tú istú adresu. Tento tu na zápis, totiž to som urobil, alebo vytvoril tzv. String literál. A string literál je niečo akože reťazcová konštanta. A aby to ešte nebolo všetko, tak ten string literál, alebo tá reťazcová konštanta sa zapíše do pamäte, ktorá je určená len na čítanie. Aj teda, že dôkaz, či dôvažok toho, za normálnych okolností by malo fungovať napríklad toto. Čo tým urobím? Týmto tu, čo spravím? Prepíšem prvý prvok, čiže vlastne ten str1 bude vyzerať, že veľké h, elolou malé. Takže keď to teraz vykompilujem, všetko v pohode, keď to teraz spustím, str cmp, sa to zhrubalo. Hej. A zhrubalo sa to vyslovene kvôli tomu, že sa snažím pristupovať do pamäte, ktorá je určená na čítanie, a ja chcem do nej zapísať. Kvôli tomu sa to zhrubalo. Lebo on nevie vlastne nič iné smysle, len to zhruba. Hej. No, a teraz. Pokračovanie tej storky, teda? Čiže vytvoril som reťazcový literál. Ten reťazcový literál je uložený v pamäti, ktorá je len na čítanie. A ten preklad je ešte taký parádny, že on sa pozerá na tie literály, ktoré v tom programe má. A
A teraz on urobil to, že niekde v pamäti ten hello vyrobil. Hej? A teraz už vieme, že vlastne ten str1 obsahuje tá, že adresu, že kde sa to nachádza. A teraz mu píšem druhý riadok, to je ten piatý, že vytvor hello, a ja už tu mám, hej? A bude na ňo ukazovať premena str2. Čiže on momentálne ešte šetrí pamäťou. Chápete, keď som tam mal tie hranaté zátvorky, tak tejto bolo urobené v tom kontexte tej funkcie main, ale keď tie zátvorky som vyhodil odtiaľ, urobil som to takto, tak sa, tá, keď som mal tam tie zátvorky, tak urobil tie dva reťazce. Čiže urobil jeden, urobil druhý, na každý jeden ukazovala samostatná premena. Čiže urobil to isté, tam vložil dvakrát. Takto, on mi zabezpečí sám, že sa to tam uloží iba raz. A budú dve premenné, ktoré na to budú odkazovať. Čiže preto teraz to funguje, že str1 sa rovná str2. Rozumiete? Deti. Trošku, hej? No, dobre. Lebo mám taký dojem, že časom si aj vyčerpal. Takže na záver už iba mám tu také, že nadčasové video pripravené pre vás, ktoré vám teda, že ukáže, teda, že pokiaľ náhodou tie nezachytili všetko, o čom tá prednáška bola, tak v tomto krátkom videu by ste mali vlastne, že všetko pochopiť. Alebo teda, že ak ste tomu porozumeli úplne, tak tu si to už len tak, že vám tak to cvaknem pekne. Takže enjoy. Hey baby, wake up, it's time for player fun. What's that? What about players? Oh, baby! Well, to get started, I guess we're going to need a couple players. Okay, this time I'll need two pointers and two point pointers. Okay, well, I see the two pointers, but they don't seem to be pointing at anything. That's right. Initially, the pointers don't point to anything. The things they point to are called pointees, and say them out to separate step. Oh, right, I knew that. Pointees are separate. So, I'm about to get a pointee. Okay, well, this time I'll get to an integer pointee, and this part says X to point to it. Hey, that looks better. So, we can do something. Okay, I'll dereference the pointer x to store the number 42 into its pointee. For this script, I'll leave my magic wand of dereferencing. Your magic wand of dereferencing? That's great. This is what the code looks like. I'll just set up the number and... Hey, look, there it goes. So doing a dereference on x follows the arrow that accesses its pointee. In this case, the store 42 in there. Hey, try using it to store the number 13 to the other plane. Y. Okay, I'll just go over here to Y and get the number 13 set up, and then take the wand of dereferencing and just... Oh, hey, that didn't work. Say, Vicky, I don't think dereferencing Y is a good idea, because, you know, setting up the pointee is a separate step, and I don't think we ever did it. Yeah, we allocated the pointer Y, but we never set its point to a pointee. Very intelligent. Hey, you're looking good there, baby. Can you fix it so that Y points to the same pointee as X? Sure, I use my magic wand pointer assignment. Is that going to be a problem like before? No, this doesn't fix the pointees. It just changes one pointer to point to the same thing as another. Oh, I see. Now Y points to the same place as X. So wait, now Y is fixed. It has a pointee. So you can try the one dereferencing again to the 13 only. Okay, here goes. Hey, look at that. Now dereferencing works on Y. Because the pointers are sharing that one pointee, they both see the 13. Yeah, sharing, whatever. So are we going to switch places now? Oh, look, we're out of time. What? Just remember the three pointer rules. Number one, the basic structure is that you have a pointer, and it points over to a pointee. But the pointer and pointee are separate. The common error is to set up a pointer, but to forget to give it a pointee. Number two, pointer dereferencing starts at the pointer and follows its arrow over to access its pointee. As we all know, this only works if there is a pointee, which kind of gets back to rule number one. Number three, pointer assignment takes one pointer and changes it to point to the same pointee as another pointer. So after the assignment, the two pointers will point to the same pointee. Sometimes that's called sharing. And that's all there is to it, really. Bye-bye now. No,
Bolo tam síce jedno neznáme kľúčové slovíčko, ktoré sa dosadneme na budúce, ale zvyšku ste mohli rozumieť.